Ahojte, vítam vás v ďalšej časti nášho podcastu, kde si pozývame podnikateľov, buď sú to naši zákazníci alebo potenciálni zákazníci, ktorí s nami spolupracujú, alebo aj úplne cudzí ľudia, ktorí v podstate chcú odprezentovať svoju prácu a svoje podnikanie a svoj príbeh, akým začali alebo akým sa dostali k svojmu biznisu. Dneska tu máme Zuzku, je to spolumajiteľka školy Intuície a skús mi teda ty v skratke povedať, že koľko sa tomuto už venuješ, tomuto učeniu. Tak ďakujem za pozvanie a ja som zo školy Intuície. Máme taký koncept vzdelávania pre deti, skôr taký vlastne sebarozvoj tých detí, ktorý podporujeme. A ja sa tomuto venujem ako spolumajiteľ 4. rok, ale predtým som robila lektorku ešte v škole Intuície a ešte predtým som to absolvovala z pohľadu mamy, že moje deti vlastne chodili do školy Intuície pre deti, ale tak nejak sa okolo intuícií celý život nejak chodím. Dobre, a povedz nám tak, že čo to je tá intuícia, hej? Pre teba asi každý vie, hej, nejakým spôsobom, ale ako to vnímaš ty v tejto oblasti, že čo tam vlastne sa tie deti učia, alebo čo sa tam podporuje? To, čo hlavne podporujeme, tak je, že aby sa naozaj vedeli tak správne rozhodnúť, čo je pre nich to najlepšie riešenie, to, čo ide cez ich vnútro, čo súladí s ich dušou, s ich srdiečkom. A veľakrát nám to v živote, hlavne dospelákom, ten logik vyhodnotí, že nie, že toto nie je tá správna cesta. A práve sa rôznymi takými hrami učíme, že ako si navnímať, že kedy sa rozhodujem správne, kedy mám ten dobrý výsledok a kde to na tele cítim, lebo aj tú intuíciu môžem cítiť rôzne. Že niekto to má fyzickú intuíciu a cíti to niekde v bruchu, niekto má tú skôr emocionálnu intuíciu, niekto proste len vie, niekto má tú duchovnú intuíciu, takže aj tam sú rôzne možnosti. Tak ako sme aj typológia ľudí, ale každý máme z každého rožku trošku, takže sa to učíme, že si to rozoznať. Akože v tom našom takom racionálnom svete asi prevláda vyslovene to rozhodovanie sa na základe tých nejakých faktov. Jednak to asi učia aj v škole tak, že v škole asi sa moc nepripúšťa, že využívať nejakú intuíciu alebo pocity, väčšinou fakt tie deti sa učia ako kvázi ovce, že musia robiť toto a to je dané. Takže je to krásna myšlienka a vy máte také pekné logo s tými listočkami a každý ten listoček niečo znamená. Je to telo, mysel a duch. Telo, mysel a duch. Čiže skús nám možno povedať o tomto, že vlastne je to o tom prepojení. Je to prepojenie, presne. Aj tej fyzickej úrovni, aj o tej duchovnej úrovni a aj tej mysle. Že a mali by byť asi v tej harmonii. Nejakej harmonii. No, je to taká akože zaujímavá téma, lebo myslím, že aj veľa dospelákov, čo by sme už my mali asi vedieť, nepoužíva túto intuíciu, takže je to perfektná možnosť, ako vlastne vy už tie malé deti sa snažíte vôbec tomu veriť, hej, že takýto nejaký dar máme, takže každý má takýto dar, hej? Áno, každý máme tú intuíciu, ale je to o tom, že či ju využívame a či si to všímame, že toto nám prišlo intuitívne a mohlo by to byť pre nás to správne, alebo či ideme naozaj tak, ako sme boli naučení, čo zase to spoločnosťou sme boli tak prispôsobení, proste cez toho logika, ako si hovorila, že aj v tej škole, že treba všetko, aby bolo v nejakých hraniciach, nejakých kolejniciach, aby to bolo okontrolovateľné, spočítateľné, porovnateľné, tak a nič sa nepripúšťa, čo by mohlo byť. A vnímaš nejaký rozdiel ako keby v tých typoch napríklad tých detí? Lebo ja napríklad to vidím to aj pri mojom synovi, že niektoré deti sú naozaj také, že racionálne, oni sa učia, robia si úlohy, ako keby sú také tie poslušné. A potom sú tie deti, tie druhé, ktoré väčšinou majú možno aj nejaké tie poruchy alebo nejaké problémy v škole. A tie sú také, myslím, že skôr zamerané na toto. Že je to rovnaké? Áno, tie, čo majú aj nejakú poruchu alebo niečo také, áno, sú takí viacej napojení aj sami na seba, ale ja by som povedala skôr, že je to aj tým vedením toho dieťaťa v prostredí, ako on sa pohybuje. Že veľmi to záleží od tých rodičov, že ako sú oni nastavení a ako vedú tie deti. Či sú otvorení vôbec akože takýmto možnostiam. Veď ako nebavíme sa tu o nejakých úplne že duchárskych veciach, hej? Takže bavíme sa o niečom, čo naozaj máme
k dispozícii, každý to na sebe vníma. Ty si hovorila o tej intuícii takej tej fyzickej, veď to všetci poznáme, teda to nejaké mravečenie, alebo keď má človek strach, tak ho bolí žalúdok. Áno. Takže to sú asi Alebo ťa preženie na A záchod. presne, áno. A my si myslíme, že veď to je len náhoda, ale je to také znamenie naše, že keď sa začneme všímať, Že je to už že môže signál. nás to vyhadzovať od niečoho, že choď preč a už tam do toho nechoď. Ale my si myslíme, že sa tam máme do toho vrátiť a je to v poriadku. Dobre. A pre aké deti vy otvárate tieto kurzy? Ako čo sa týka veku? Že pre koho to je vhodné? Odporúčaný vek dieťaťa máme od 7 rokov do 17 rokov a veľmi sa zaujímajú aj takí aj 6-roční, výnimočne bereme aj 6-ročných, alebo potom máme rôzne také víkendové kurzy, napríklad s koníkmi, čo robím, tak tam mi chodia aj 3-roční. No a nemáš práve skúsenosť, lebo sa hovorí, že tým deťom sa okolo toho 7. roku práve zatvárajú tie veci, že nie sú tie deti menšie, akože šikovnejšie v tomto? Vieš, že by mali Vieš čo, viac... v niektorých veciach sú šikovnejšie, ale treba tam trošku naozaj aj taký vývin toho dieťaťa, lebo áno, takou hravosťou tam do toho ide to mladšie dieťa, ale potrebuje tam trošku naozaj to vyvážené, že je to dobre začať takouto našou formou, ako to máme pripravené od toho 7. roku, aby tam malo trošku aj to rácio, ako keby, aby mu to potom vlastne v tom mladšom veku sa zase nestiahlo do tých kolejí, že to bola nejaká hra alebo niečo. Ale je dobré, keď ako malé už si to navoniava, ako keby, že tomu pričucháva a už sa potom aj ľahšie na tom ako keby stavia. To určite áno. No, ja som vás ale aj registrovala. 17-ročné, úplne v pohode. Že môže si sa to. do toho ešte dostať. Jasne. Áno, že tým, že ten dar máme všetci, tak len ho treba asi tak vydolovať. No, ja som vás vnímala aj akože tak mediálne niekde, neviem kde presne, aby som neklamala. A mňa čo najviac zaujalo, tak bolo akože to videnie bez tých očí. Lebo to je podľa mňa akože niečo také úplne magické. Neviem, či som aj Dušeka alebo niekoho niekde s tým nevidela. Takže povedz nám o tomto niečo, že je to fakt pravda, že sa to dá. Áno, a deti akože úplne bezprostredne do toho idú. Keď napríklad mám tú víkendovku s koňmi, tak si to skúšajú aj maminy, alebo teda dospeláci, aj tatinovia, alebo babky, lebo rôzne chodia. A keď sú v takej pohode, že netlačia na seba, pokiaľ ideš do toho, že ide to, nejde to, čo to je za blbosť, tak tej to akože nejde. Ale naozaj tam je, že to, čo by sme sa mali aj my naučiť v tom živote, že púšťať tie veci a keď sa hrám, preto my sa hráme s tými deťmi veľa a oni si na to prichádzajú, tak vtedy ti idú tieto veci. A je to vlastne zakrpatená epifýza, ktorú málo využívame, že máme rôzne centra v mozgu, ktoré nám atrofujú už touto dobou, takže preto je to jedna z techník, kedy sa viacej podporuje aj ten mozog a hlavne to, čo my robíme, že prepájame tú ľavú a pravú hemisféru tých detí. Že sú potom, majú aktívnejší, aktivovanejší ten mozog. Takže je to, vlastne prebieha to rôznymi formami hier, že treba je tam jeden na jedného a si hádate treba z nejaké tie farby, alebo sú na to proste vyslovene nejaké metódy, alebo nejaké Teraz sa pýtaš na to videnie bez očí, či celkovo? Áno. Lebo to som ako videla aj na vašich videách. To videnie bez očí je, že to vidíš. To nehádaš, to vidíš. Ale potom máme rôzne hry, kedy navnímávaš. Dokážu tí deti ako keby uhadnúť, že teda by som si zakryla tie oči, budem si teraz oni vidia, že je modrý ten obraz. Oni vidia. Ty normálne ako vidíš očami, vieš si takto roztrenovať, že vidíš aj cez tie okuliare. Napríklad môj syn číta s tými, vie čítať cez tieto. Ukážeš mu hodziaký text, čo predtým v živote nevidel. Dobre, ale cez tie okuliare není vidieť, hej? Skús. Není cez ne vidieť, je to pravda. Ako my keď sme prešli týmto kurzom, tak ja som bola taký neveriaci Tomáš a som to potrebovala prepátrať, že ako je to možné a že či cez tú penu naozaj není vidieť. My sme to teda akorát doskúšali doma, že preto ja hovorím, aj keď to vyučujem, že kľudne sa ma pýtajte čokoľvek, ja vám to odpoviem, lebo sama som bola na tom mieste a viem, ako to môže vplývať na nich. Ale naozaj to funguje a naozaj to tak je. Ja som mala taký zážitok, že sme ohýbali roxorové tyče, čo bolo tiež pre mňa. A som chodila a pozerala, že kde tá tyč má nejakú fintu, že kde sa to ohýba. Ja som tomu neverila, takže naozaj toto je napríklad taký jeden aj z aha momentov, že keď toto je možné, čo všetko je možné. Áno. A vtedy si potom pripúšťame a tvoríme už my si tie veci do života.
No veď áno, veď z výskumov vieme, že využívame 6 až 10% akože maximálne tej mozgovej kapacity, tak kde je ten zvyšok, ktorý vlastne my absolútne nevyužívame. Takže to je vlastne jedna z tých možností, kde to môžeme rozvíjať. Ešte sa spýtam, čo sa týka teda tých detí, že a ja som rodič a teda viem, že tie deti dneska veľa času trávia na mobiloch, jednak rodičia potrebujú pracovať, majú čas a už sme spadli do takého toho, že to jednoducho tým deťom dovolíme. Čo sa tam deje s tým mozgom? Tak menej ho rozvíjame pri tých hrách a tým, že zanikajú nám určité zručnosti a naozaj nám ten mozog atrofuje a vťahuje nás to niekedy áno aj do tej agresivity podľa toho, že čo tam to dieťa hrá. V niektorých prípadoch sú aj hry, ktoré rozvíjajú, zase nebudem tvrdiť, že to je úplne že zle. Mám sama 14-ročného a 17-ročného syna. Ja si myslím, že to treba všetko také ako keby rovnováhe, že aj to. Zase nemôžeme úplne vytrhnúť, že aby vôbec sa nehrali, je to proste trend dnešnej doby a treba to mať len pod kontrolou a je super, keď ich naozaj vieme buď zobrať aj do tej prírody, alebo sa zaujímať aj o tieto veci, že vidím, ako to aj na mojich chalaňov vlastne pôsobí, že majú prístup aj k takým informáciám a takým zážitkom, skúsenostiam a potom oni si vlastne vyberajú, že čo len naozaj je, že v dnešnej dobe veľa detí je len pri tých počítačoch. No mimo možno toho času, čo sú v škole. A samozrejme aj ten pohyb je zanedbaný dneska. A ten pohyb a veľmi, akože naozaj aj tá chrbtica, aj to telo tam trpí pri tých počítačových hrách. Dobre, takže my vieme, že teda vy vlastne tieto kurzy otvárate každoročne. Nie je to každý týždeň, že ako taký krúžok. Ako často bývajú tieto kurzy? Keď sa človek prihlási do školy intuície na školský rok 2023-2024, tak s čím teraz v môžeme... septembri vlastne prijímame prihlášky pre deti. Máme to potom 10 stretnutí počas školského roka, raz do mesiaca, alebo teda raz za 3 týždne, lebo už sa tak posunula doba, že naozaj už sa objednávajú alebo prihlásujú počas celého toho septembra. Aj keď teda máme do 15., tak aj minulý rok to bolo, že ešte sa to o týždeň trošku posunulo a sa doplňali tie skupinky. Takže tam je také hlavné tú školu intuície pre deti, že na týchto 10 stretnutí počas toho školského roku, kde vlastne oni dostávajú aj takéto materiály rôzne na domáci tréning. Nemám tu úplne všetko, napríklad takú krabičku trénuj svoju intuíciu a plno rôznych vecí. Kalendárik, kde majú rôzne úlohy, povinné, nepovinné. Je to hlavne to, aby si to aspoň raz pretrénovali. Že to, čo si urobili aj s lektorkou na tom stretnutí, tak je dobré, aby si to skúsili, zopakovali doma vo svojom prostredí. A to, čo ich baví, tak to si môžu potom opakovať častejšie. Preto je 10 tých úloh, lebo nie každého všetko baví a zaujíma. A dostávajú vlastne ku každému stretnutiu náhradnú meditáciu. Sú to také detské meditácie a sú to také 3-4 minútové a skôr je to na také stíšenie a aby vedeli pracovať so svojou pozornosťou, lebo aj to už majú teraz problém, aj my s tým máme problém, tým, že sme zvyknutí veľmi veľa informácií príjmať naraz, tak zrazu, keď máme sa len tak stíšiť a keď začneme cítiť, že čo nám všetko v tej hlave hrotí. Hlavne večer. Ja som si vycvičila mozog tiež už na nejakej tejto úrovni. Takže sa teraz prihlasujú do tej školy intuície na tých 10 stretnutí a potom máme počas školského roka, robíme len kurzy videnie bez očí, že ešte pridávame v rôznych mestách, v rôznych časoch a ešte máme online formát. Takže to som sa chcela spýtať, že vy ste vo viacerých mestách po Slovensku, čiže rodičia aj z rôznych iných miest sa môžu vlastne na vašej stránke školaintuicie.eu prihlásiť a prečítať si vlastne tieto informácie. Vlastne je to aj super, že nie je to také intenzívne ako nejaký krúžok, takže je to raz za mesiac. Takže to by som vnímala ako výhodu. A čo sa týka tých online kurzov, to je niečo, čo pripravujete? My už sme mali, počas korony to vlastne vzniklo, ten online. Ja som sa tak, ako som teraz hovorila, že ten online teda není moc dobrý, ale ten online priestor proste dneska funguje. A počas korony nebola iná možnosť a vyskúšali sme ten online priestor a zase naozaj sú mesta alebo miesta, kde
tí ľudia nemajú inú možnosť, ako pripojiť sa jedine cez ten online. A napríklad máme tam aj kurz, že zvládanie emócií online, čo som bola úplne prekvapená, ako krásne si naozaj vedela zladiť aj tá skupinka, aj vedela chytiť tú dynamiku, aj si tie deti vedeli z toho zobrať presne to, čo potrebovali. A zase za to hráme, že zase to sa snažíme takou akčnou formou, že aby to nebolo úplne, že sedia akože pri tom počítači, ale je to proste dnešný trend a tým, že chceme to rozosievať ďalej, tak áno, máme aj tú online formu a máme A ja som niekde postrhla, že vy ste v lete robili aj tábory. To boli denné, alebo aj spacie. Teda máme aj také. A vlastne po celom Slovensku robíme denné v rôznych mestách a pobytové máme na Liptove väčšinou. To už robíte tiež akože po dobu tých 3 rokov, že každý rok ste mali tieto. To už je dlhšie. Takže to musí byť perfektné. 10 rokov je škola intuície a vlastne postupne to vznikalo, že začínalo sa takými maličkými kurzami a toto videnie bez očí a potom postupne sa to vlastne nalaďovalo, zlaďovalo a vznikol z toho koncept. A čo by si povedala ako takú výhodu pre možno rodičov detí, ktoré absolvovali tento kurz? No za mňa a z mojej aj osobnej skúsenosti vidím, že sú tie deti zdravo sebavedomé, že vedia, čo chcú, vedia sa rozhodnúť, že nepotrebujú ako keby overenie zo všetkých strán, majú lepšie výsledky v škole, vedia si, ak náhodou majú aj nejaké že dys, tak vedia si to eliminovať rôznymi týmito prstovými gymnastikami, ktoré sú tiež súčasťou našej výučby. A majú lepšiu predstavivosť, kreativitu, preto majú lepšie tie výsledky v škole, že sa hneď nezlaknú niečoho, ale učia sa si dôverovať a ísť proste do niektorých aj vecí, ktoré by predtým povedali, že toto nedám, to ani nejdem. A tieto ročníky nejakým spôsobom pokračujú, hej? Že napríklad v septembri sa teraz prihlásia, to sú ako keby prváci školy intuícií. A kam to pokračuje? Do akého až ako keby ročníku? Tak zatiaľ tu máme po 4 ročníky pripravené, ale stále potom už aj tak vznikajú také priateľstva a ostávame spolu v komunikácii. No, tak to znie ako jedna veľká rodina. Hej. Tak áno, teraz je september, tak teraz akurát máte možnosť aj naši sledujúci prihlásiť buď svoje deti alebo aj známych do školy intuície, aby si naozaj rozvíjali trochu takú inú časť toho mozgu a pomohlo sa tým hlavne samotným deťom, ktoré podľa mňa teraz naozaj aj v tých bežných školách si myslím, že veľa toho personálu alebo tých učiteľov nie je naozaj akože edukovaná, čo sa týka tých poruch rôznych, ktoré tie deti majú. A práve aj tie poruchy, to akože nikomu tiež nevnúcujem, ale si myslím, že to sú práve veľmi nadané deti a práve tie také vnímavé a tie potrebujú akože veľmi túto podporu. Akože ja mám veľmi dobré skúsenosti aj s psychológmi, špeciálnymi pedagógmi, že ako tí ľudia, ktorí to ovládajú a vedia povedať, že to dieťa je paradoxne práve že výnimočné, vnímavé, že nie je takéto klasicky nastavené akože na tú poslušnosť a tak ďalej, tak treba to rozvíjať. Takže verím, že asi aj toto sa rozvíja v tej vašej škole u takýchto detí. Tak ako si hovorila, tú sebahodnotu, aby si vedelo to dieťa, ale v rámci asi slušnosti povedať. Hej, a to, čo akože, presne je to v rámci tej slušnosti, je to, že to dieťa nereaguje z pozície nejakej obete alebo ega, ale naozaj, že on vie, že takto to má, takto to cíti a to proste vyžaruje a tým pádom aj keď sme mali, že pri tom zvládaní emócií napríklad, že sme prišli na to, že nejaká šikana alebo niečo, že sme si dali nejaké rady alebo odporúčania, že čo by bolo vhodné, tak to naozaj tým deťom pomohlo do toho života. Že vidím to či už na tých mojich synoch, ale vidím to aj pri tých deťoch, ako sa menia, vidím to na tých spätných väzbách od tých detí, že sú aj vnímavejšie, empatickejšie a viacej naozaj, že chápu, či už tých druhých lepšie sú vzťahy napríklad v rodinách, čo mi aj mami potvrdzujú, alebo teda rodičia, ktorí chodia. Akože je to super podľa mňa. A aký máš taký nejaký tvoj cieľ alebo sen ešte s tou školou intuície? Tak ja by som bola rada, že čo najviac deťom ako keby pomôcť, ukázať im,
že naozaj sme my tí tvorcovia toho svojho života, sveta a že si dokážeme tvoriť podľa toho, čo chceme, ako to vysielame. A bola by som rada, aby sme hlavne v tých väčších mestách mali tú našu školu intuície. Máme lektorky teda po celom Slovensku. A to, čo mňa ťahá, tak je aj ten online, aj trošku touto cestou, ale hľadám tam takú prirodzenú cestu, aby to bolo také dobro uchopiteľné pre tie deti. A potom smer kone. Lebo prepájam vlastne tú intuíciu s koňmi. Takže nejakými tiež kurzami alebo tábormi. To spojenie ako také víkendovky teraz máme, že rodinná škola intuície s koníkmi, kde naozaj si navnímavajú, ako sa navzájom si rešpektujú, ako si dôverujú rodič dieťa, ako majú nastavené hranice. Ale veľmi veľa to vie, či už aj ženám alebo aj mužom ukázať ten kôň, že kde to miesto ako keby v tom živote má, kde sa on vidí, kde sa on cíti. A veľmi veľa rôznych blokov sa tam uvoľňuje. Je to krásna víkendovka tým, že sú len pre seba tá rodina tam, že naozaj tie mobily ani nič ich iné nevyrušuje. Už len to je v dnešnej dobe veľmi vzácne. A otvárajú sa im tam rôzne také aha momenty a potom to ešte doznieva, aj teraz mi ešte píšu, že teraz čo mali víkendovku, že naozaj to bolo úžasné. A čo sa veľmi teším, tak to robím s mojimi 2 synmi, ktorými tam robia animátorov. A naozaj som na nich hrdá, že sa tešia na tieto víkendovky a venujú sa tam tým deťom, tým ľuďom, že sa spolu hráme. A veľakrát povedia, že to je super, že chalani v tomto veku a sú ochotní byť tu so mnou a že je vidno, že to robia srdcom a že by mohli niekde byť s partiou napríklad. Máme ešte jednu takú otázku, čo sa pýtame vždy na týchto podcastoch. Aký máš názor trebárs na akože, prácu marketérov alebo marketingu, že či je potrebný pre toho podnikateľa, alebo teda vnímaš to tak, že si to dokáže tá firma robiť úplne sama? No, podľa mňa v dnešnej dobe bohužiaľ potrebujeme tých marketérov. A vy ste úplne super, čo sa mi hrozne dobre s vami spolupracuje. Akože musím tak povedať, lebo ja predtým som robila aj v banke, aj 2 franchízy na Slovensku som rozbiehala, že ja s týmto marketingom naozaj mám skúsenosti, že či už rôzne proste cesty, ešte som robila aj v časopisoch, vo vydavateľstve Orbizín, čo majú mama a ja a Adamka. A viem o tom marketingu, si myslím, že dosť. A je to veľmi pre mňa akože smutné, že bez toho marketingu sa v dnešnej dobe proste fakt, že nepohneme. No dneska je ten online svet veľmi taký akože silný, ale zase napríklad ja môžem pochváliť akože vás ako klienta, že vy to máte krásne spravené, lebo tým, že podľa mňa tam, kde je nejaká dobrá myšlienka, ten zámer, hej, a je tam aj tá pomoc tým deťom alebo aj tým rodičom, tak proste také veci idú krásne samé. Hej, a tí marketéri v podstate tam potrebujú možno len niečo doplniť, alebo teda čo sa týka toho výkonu, tam možno spraviť, ale ako čo sa týka vás, tak fakt to máte krásne, no. Lebo je to o deťoch, je to o tých ľuďoch. A keď človek poskytuje tú službu, ktorá je pekná a má zmysel, tak myslím, že to je hlavný marketing. No a ja si myslím, že hlavne ja chcem školiť, aby s tými deťmi alebo hrať sa s tými deťmi a ukázať im tú cestu. A nechcem sedieť proste pri kompe a riešiť nejaké influencerské veci, ja tomu hovorím. A úplne, že toto rozprávam na kameru, necítim sa v tom ako úplne pohodlne, ale viem, že to je potrebné. Hej. No, tak ti ďakujeme. My, čo by sme mohli ešte také povedať, tak keď chcete vedieť viac informácií, tak si pozrite stránku školaintuicie.eu. Takisto ste aj na Instagrame, aj na Facebooku pod týmto názvom. Áno. Kde vlastne dievčatá dávajú všetky možné informácie, aj referencie od samotných detí, aj ich rodičov. Takže ak by bol záujem prihlásiť dieťa do školy intuície, tak tieto kontakty treba využiť. A my ti ďakujeme, že si prišla sem do chalúbky nám o tomto krásnom podnikaní porozprávať. Ďakujem. Ďakujem. Ahojte.